No, pripomínam vám pestrec mariánsky, túto silnú bylinku, ktorú mám veľmi mocnú, pretože indikácia je veľmi jednoduchá. Dáte si 2 lyžičky ráno, 2 lyžičky večer, pripomeniem vám to hlad. Ja si to dávam síce 2 lyžičky až takto a potom si dám 2 lyžičky až večer. V každom prípade som prišla minulý týždeň, môj otec hneď detektoval, že mám pestrec mariánsky, že odkiaľ ho mám, lebo že mu to odporúčala doktorka, že ja si ho musím kupovať a ty ho máš na reklamu. No ja som ho nemala na reklamu, toto mi vlastne aj rôzne liečitelia odporúčili, nakoniec sme došli na váš bylinkár.sk, ktorých som označila a dostali sme kód Alexandra11, čiže nám viac na trojmesačnú a teda viacmesačnú kúru dostanete 11% zľavu na tento pestrec mariánsky. Okrem teda pečenia riešia aj množstvo iných problémov, takže si myslím, že nikomu takáto dobrá kúra nezaškodia. Hlavne viete o tom, že všetky bylinky sú ten najlepší liek, aký do svojho tela môžeme dať. Takže pestrec mariánsky, mám ho od vášbylinkár.sk, máte tam zľavu s kodom Alexandra11.